Ahoj Maroš, no vidím, že si vybavil počasíčko tak ako v minulom dieli v Daj to za volantom, čo sme spolu robili o šmiku prednej nápravy. To bolo super. Mňa však zaujíma to, že keď si požičiam auto, na ktorom som sa kedysi učil jazdiť, to bola stará Škodovka 105 a v tých zátačkách mi takto bralo zadkom. Čo s týmto? No, v prvom rade treba povedať, že nie je to len záležitosť tej Škodovky s motorom vzadu a v pohonom vzadu, ktorú si už asi ani nepožičiaš, lebo neviem, kto by mal funkčnú. Možno má tvoj tatko jednu odloženú, hej. Aby som to zhrnul. Šmik prednej a zadnej nápravy je záležitosť každého jedného typu auta. To znamená takého modrého športovca, ako je tu vedľa, alebo perfektného červeného fešáka. Auta s pohonom vpredu, auta s pohonom vzadu, auta s pohonom oboch náprav. Auta s motorom vpredu, auta s motorom v strede, auta s motorom vzadu. Všetky tieto druhy aut poznáme a jazdia aj po našich cestách a v konečnom dôsledku každé z týchto aut dokáže dostať tento typ šmiku aj vpredu, aj vzadu. Je to otázkou vstupných kritérií a toho, ako to auto do tej zákruty vchádza. Kým v minulej časti sme sa venovali tomu, ako skrotiť auto, keď sa šmíka cez predok, čiže je nedotáčavé, pomenujeme sa teraz tomu, ako sa skrotiť zadnú nápravu, ktorá sa šmíka. Podstatné je vedieť, že ako sa dá dostať pretáčavý šmík. Takisto sú na to tri parametre a ty sám môžeš povedať, že či toto je záležitosť pre každý typ vozidla. Prvý dôvod je, keď ideš rýchlo v zákrute a neopatrne pribrzdiš, alebo krízovo prudko zabrzdiš. Je to záležitosť pre každé auto? Ako určite dostať... áno, určite áno. Druhý spôsob, ako dostať pretáčavý šmík je, že vlastne ani nemusíš prudko brzdiť, stačí keď na nižších prevodových stupňoch, hlavne na manuálnych prevodovkách, prudko uberieš plyn. Záležitosť každého manuálneho auta v zásade, áno? Súhlas. Typická situácia, mydlíš si to, ideš rýchlo, tešíš sa, zákruta sa zatvára, viac než si čakal, problém, uberáš prudko nohu z plynu, máš tam dvojku alebo trojku a auto sa ti berie do boku, do šmiku. A tretí dôvod bude práve záležitosťou silných zadokoliek, kedy si požičiaš auto, buď povypínaš systémy trakčnej a stabilizačnej kontroly, alebo máš auto staršieho dáta výroby, ktoré tieto systémy nemá, ale má veľa koní, je ľahké, pridávaš v zákrute neopatrne a vtedy to začína. Hej, to je záležitosť aj Škodovky, aj keď nechcem tvrdiť, že tá stará 120 no, mala veľký koni. Výkon, ale samozrejme na snehu je veľa koní všetkému, aj keď máš možno tých koní iba 10. Chápeš? Takže poďme sa pobaviť o tom a vyskúšať si, ako skrotiť pretáčavý šmík. Červeného tátoša. Nie len, pretože aj na modrom ho zažijeme. Dobre. Pohodlne sa usaď, nastav si to optimálne sedenie, tak aby si spojkový pedál dokázal úplne komfortne s rezervou vymačknúť. Vchádzame tam približne tou 40-tkou, nemusí to byť úplne presné a len sa sústrediť na to, že treba odľahčiť auto spojkou a pozerať sa, kam chcem šoferovať. Alebo šoferovať, kam sa mám pozerať. Veľmi dobre, vidíš? Na dvakrát si to zvládol, to znamená kontra, proti kontra, vybavené. Celkom fajn. Skúsi to opäť. Môžeme trošku vyššiu rýchlosť, môžeme na ten prejazd ísť naozaj 40-45. Mm-hmm. Ale to taký veľmi zaujímavý pocit, keď ti ustrelí zadok. Hovorím, ja si to pamätám zo starej Škodovky, ale toto je také strašne rýchle. Je, toto je veľmi impulzné a v podstate takto sa to bežnej premávke človeku nestane. Ale čo máš v bežnej premávke výhodu je, že keď ideš pravotočivú zákrutu, je ti zrejme, že len doľava ti ten zadok môže odstreliť, lebo tam pôsobí odstredivá sila. No, trošičku neskôr si zareagoval, ale aj vďaka ESPčku máš to krásne pod kontrolou. Dobre. Kedy to vzniká? Zhrňme si to. Sú tri situácie, prečo vzniká pretáčavý šmík a týka sa dve z nich každého jedného typu auta na svete. Prvá situácia, ideš relatívne svižne rýchlo blízko limitu pneumatik, zľakneš sa, brzdíš prudko v zákrute až vyslovene na krízové brzdenie. Odľahčíš predné, teda zadné kolesa, váha ide na predok, auto sa šmíka. Tá istá situácia na nízkych prevodových stupňoch 2-3, ubereš prudko plyn a urobíš vlastne ten istý efekt. No a tretí je len silná zadokolka, že neopatrne pridáš plyn v zákrute. Čiže pustím volant? Nie, len nešoferuj. A brzdi. A máme hodinu. Lebo si nereagoval, vieš? Čiže ako náhle
sa stane, že ty si v podstate na takýto druh šmíku nepripravený a vôbec netušíš, čo by si mal urobiť, dopadne to určite tak, že auto ide mimo cesty. A je ohromne nebezpečné dostať ho v bežnej premávke, pretože keď už má dojsť na náraz, tak je bezpečné búrať prednou časťou. Auto má pred sebou, teda pred tebou má auto povedzme 1,5 až 2 metre, deformačné zóny, airbagy, motor, výstuže a podobne. Ideš to, keď sa auto zvrtne bokom a ty ideš naproti premávku, alebo na dom, alebo na strom, na lampu, dverami, ktoré majú ledva 20 cm, tie bočné airbagy, vieš, nezachránia to až tak. Človek si to v tej sekunde asi neuvedomí, preto asi treba mať natrénované. Jedna vec a druhá vec je, autá sa už prirodzene vyrábajú tak, aby konštručne boli poslané k nedotáčavosti. Čo síce niektorým pilotom alebo ľuďom, ktorí sa radi vozia, lezie na nervy, ale je to pre 98% vodičov za volantom oveľa jednoduchšie riešiť nedotáčavý šmyk z minulej časti ako pretáčavý. Keď reaguješ rýchlo, tak relatívne pekne. Skúsme ďalšiu vec. Ako veľmi pomáha stabilizačný systém? Deaktivuj ho, prosím ťa, tým gombíkom naľavo. Vykonané. No to som teraz veľmi zvedavý, lebo priznám sa, že ja jazdím bez stabilizačného systému v mojom aute. A teraz mi to prišlo relatívne OK, že je to taká sranda to, čo tu teraz robíme, ale teraz asi príde krutá realita. Uvidíme, lebo vďaka tomu, že máme veľmi dobré nové zimné pneumatiky, tak pri týchto rýchlostiach by to až také kruté byť nemuselo. Môžeme. Sám som zvedavý. Každé auto reaguje zvlášť. Šoferuj dvoma rukami. Áno, už je tej práce oveľa viac. Vidíš? A tu nás sme teraz narazili na jednu zvláštnosť, na ďalšiu vec, ktorú ľudia majú ako problém. Pekné plynulé ručkovanie. Nejde ti to. Ty si sa zasekol v istom bode a nevedel si, čo s rukami ďalej. Pri ESP-čku aktívnom ti toto veľmi netreba, respektíve pri nízkych rýchlostiach, ale aj pri ESP aktívnom a väčšom šmiku ti bude treba preručkovať a tebe to elegantne nejde. Poprosím ťa, aby sme si to vysvetlili, zastav pri tých kúželoch oranžových a skôr než vyrazíš do ďalšej jazdy, tak ja sa pokúsim ti ukázať, ako správne ručkovať. Základný predpoklad je, že držíš volant dvoma rukami. A teraz si pozri jednu vec. Spolu so mnou rob to isté. Keď ručkuješ, najprv sa dostane jedna ruka na spodok. A keď si na tej 6. hodine približne, spodná ruka otvára volant, posúvaš ho ďalej a tou vrchnou ho na zhruba 2. hodine chytáš. Uh-huh. A otváraš ho ďalej teraz touto rukou a takýmto spôsobom si schopný rýchlo ručkovať. Toto je celkom príjemný pohyb. A teraz na opačnú stranu to isté. Keď jedna ruka na 6. hodine, púšťaš ju, prechytávaš volant do kríža niekde tu, aby si mal čo najväčší rozsah uhla na volante a takýmto spôsobom zľava doprava by si mal byť schopný preručkovať bez toho, aby si sa na volant pozeral a dostatočne rýchlo na to, aby si taký šmik zvládol. Toto nie je zle. Dalo by sa to vycibriť, ale na to, že som ti to teraz ukázal, je to veľmi fajn. Tak skúsme takouto technikou šoferovať aj bez tej stabilizácie. Poďme zhruba 40. No, zareagoval si veľmi rýchlo a zrazu nebolo treba ani na tej odtrhovej plošine nejako veľmi na tom volante pracovať. Prečo je to takto, hej, že tu na takým impulzom dávame ľuďom ten zadok do šmiku? Podľa teórie ťažko na cvičisku a ľahko na boisku. Je dobre pripraviť ľudí na také stresujúce situácie do oboch strán, ale keď si v reálnej premávke, v pravotočivej zákrute ti len doľava môže odstreliť zadok, lebo tam pôsobí odstredivá sila. Naopak v ľavotočivej ti len doprava, čiže v premávke bežnej ty tušíš, do ktorej strany ti ten zadok môže letieť. Tu na to netušíš, ale zas na rovine sa to bežne nikde nestane. Trénujeme. No, trošku väčší uhol bolo treba, ale OK. Zvládol si to pekne. Poďme skúsiť. Toto bola predokolka. Ako sa správa auto s pohonom zadnej nápravy? To si rád vyskúšam. Ale sledujem sám na sebe, že neviem ručkovať. Vieš, lebo stále mám ten pocit toho, ako si to povedal, umývania tanierov. Stále ich umývam. No. A možno je to tým, že som začal ako umývač riadov, keď som prišiel do Ameriky pracovať. Takže možno ale mi to ostalo. To som o tebe nevedel. Dajme si pás, bezpečnosť na dovšetko. Ten by mal byť zapnutý vždy, bez debaty. Sedíš komfortne? Trošičku sa o centimetr asi posuniem. Pre tento šmyk je ohromne podstatný správny posed spriamený a zadok
v rohu sedačky spolu s tým operadlom, aby si tam bol vyslovene narovaný do toho sedadla, pretože tuto, konkrétne tuto sa lámu desatinky sekundy, kedy ti dojde, že kde ten šmík máš, či vpredu alebo vzadu. Zadný zistíš z tejto oblasti, bedier, zadku, stehien, chrbta. A keď sedíš takto, tak ti to nedojde, lebo nemáš odkiaľ dostať tú informáciu. Takže Dčko. Poďme na to, priatelia. Máš strach? Nie. Mám, cítim radosť. Tak to je výborné. Tak to by to v škole šmíku malo byť. Ako povedal Komenský, škola hrov. A tuto to tak dlhšie, ale trval ten šmík, ako keď sme išli. Vieš prečo? Lebo máme letné gumy, takže tie majú väčší problém chytiť naspäť trakciu. Potrebujú na to menšiu rýchlosť, aby mohli zabojovať. Jasne. Všimol som si teraz, že máš ruky v kontre. Teraz bola presne taká, že si mal ruky do kríža, ale keby bolo treba ešte nejakých pár stupňov natočiť na volante navyše, asi by si znova zostal v tom takom krči, že nevedel by si pekne preručkovať. Ale je to technika, ktorá sa nedá zmeniť za 10 sekúnd. Vieš, ty keď šoferuješ roky a kontru si nepotreboval a preručkovať úplne si nepotreboval, tak samozrejme môže to byť zložité. A reakcia prišla trošku neskoro. Áno, zvládol si to. Vieš vďaka čomu? Stabilizačný systém ti veľmi pomohol. Celý čas na palube blika, vypni ho prosím ťa. Off. Nevypol si ho. Nie, je písaný off. Či? Á, počkať, ja tam nevidím dobre. Áno, je to pravda, lebo ja som videl inú kontrolku, ktorá hovorila o tom, že to funguje. Tak pardon, máš ho vypnutý. Teraz bude treba zabojovať na volante o to viac, lebo máme letné gumy. Či by sme mali vystrihať všetkých letnogumáčov? Keď chcú jazdiť v zime. Jednoznačne. Nechcú, nesmú. Nesmú chcieť jazdiť v zime. Ten uhol bol pekný. Prechytil si. Aj sa ti podarilo na volante multifunkčný ovládaný zapojený. Tak ako však na toto tu máme, aby sme to využívali. A presne. Mám auto v šmíku, dám mu dokopy a zapnem si dobré rádio. Hádam, hrajú moju obľúbenú pieseň. Tu poslednú, ktorú počuješ. Skús nereagovať opäť. A je to tu úplne hodiny. To je super. Tak toto bol, chcel som povedať, že dvojitý Richberger, ale nebol to celkom on. Ja sa ospravedlňujem, na budúce dúfam, že dám dvojitý. Spomínal si, že robíš zhruba 35 000 km ročne, to je taký dosť nadpriemer na Slovensko, by som povedal, keď sa majú vziať do úvahy, nie nejaký akože profesionálny vodič, ale taká bežná Slovač. Často v zahraničí asi. Často aj Slovensko, lebo ja som z Popradu, manželka je z Prievidze, čiže v podstate mám pocit, ako keby auto bolo našim druhým domovom. Pekne, na dvakrát, výborne. Nemá odkiaľ ináč človek cítiť, že ten šmík dostal, pretáčavý, len odtiaľ to je z tých partí, zadku, rebier a v podstate dobrého správneho posedu. Keď človek sedí na supermana, čo je klasicky tento postoj, tak dochádza to neskôr o tej tá informácia a tým pádom nereaguje správne. Máme si jednu poslednú jazdu a myslím, že môžeme sa opýtať chalanov, že či majú nafilmované všetko, čo by sme chceli. Jasne, tak poďme na to teda. A neskoro si zareagoval, neskoro. Tak plné brzdy. Opäť 360, ale motor beží, môžeme motor ísť ďalej, beží, výborné, ďalej. Takže teraz sa to podarilo. Ale takto to malo byť, my sme to takto chceli. Presne tak, takto sme to chceli. Dostal si rýchlo kurz geniality o tom, ako zvládať nedotáčavý a pretáčavý šmík, ktorý z nich sa ti páčil viac? Obidva, lebo každý má niečo do seba a je super, keď ideš rovno a zrazu zistíš, že uberieš plyn a on to auto reaguje tak, ako ty chceš a postupne sa vlastne dostaneš do tej zákruty, ako si si želal. A zasa ten pretáčavý, je to úplne skvelé, lebo som sa cítil, ako keby som bol niekde na kolotoči a v podstate v sekunde musím zareagovať
aby som to vykorigoval alebo nevykorigoval, tak ako sa mi tiež podarilo. Čiže tak 50 na 50 a asi ani jeden by som nechcel zažiť v takej reálnej doprave, že oproti mne ide kamión alebo vetrieska. Presne, to som chcel počuť, dúfal som, že to povieš, máš púd seba záchovy, to je fajn. Ja by som len na zhrnutie povedal, že pretáčavý šmík nie je záležitosťou len takýchto silných zadokoliek, ale každého jedného auta na svete, lebo je to opäť ten stav dynamický, v akom sa to auto môže v zákrute ocitnúť. Stačí prudko ísť na brzdy, ubrať plyn alebo mať silnú zadokolku. Ako ho správne riešiť, už určite vieš dobre. Treba dať poriadnu kontru na volante veľmi rýchlo a to vyžaduje správny posed. Je treba uvoľniť auto od tých akceleračných, deceleračných síl na manuálnej prevodovke, stlačiť spojku, na automate stačí ubrať plyn a samozrejme tiež sa pozerať tam, kam chceš to auto dostať. Ale odporúčal by som, aby ho v živote si nemal nielen ty, ale ani nikto z vás, pretože je naozaj zákerný a viac než 50% z nich skončí neúspechom. Tak ďakujem za lekcie. Nech sa páči, rado sa stalo. Šoferuj bezpečne. Ďakujem. We'll be right back.